Tlačenka, kedy sa chodí na zvodku? Ty sa tiež! Kokotiny všelijaké vyjebané. Takže čo ti ja spravím ešte? Zajebem ťa motikou. Kam? Všade. Takže ťa zajebem, keď prídem. Ale žrať nebudem, tebu. Pozri, ja si im tým hodnoť, ona si ich zoberie. Ale 200 korun ti nedám. Keď ty budeš aj piči.